Ho, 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 Merry Christmas, dámy a páni. Vítajte při Lakeview Cabins. Poznáte tuto hru, ne? Aktuálně v podstatě tuto hru by mal poznat úplně každý, je to poměrně starší hra. Ne, nevím, určitě má na Steam super hodnotenia, protože je to dost dobrá hra. V podstatě je to taková pixelová hororová hra, v které máte za úlohu. Ovládáte tam jedného, dvoch, troch, čtyroch lidí a vašou úlohou je prežiť vyčíňanie psychopatického vraha. To je vašou úlohou. V podstate, o čo sa v tejto hre jedná, je, že ako vravím, tak to chodíte zo strany na stranu, môžete prepínať medzi jednotlivými ľuďmi, tu vidíte, že napríklad tu máme jedného černocha, ktorý chcípne prvý, potom tu máme jedného bezďáka, ktorý chcípne druhý, a tu máme nejakých týpkov v kine, jo? Je to troška taká temnejšejšia čo je toto pre Boha? Jo, aha, takže táto ženská tu má baterku, aha, to je vynikajúce. Vec je, táto hra funguje takým štýlom, má viacej chapterov, pravda, že? Tuto máte Lakeview Cabins 3, 4, 5, 6, 6 chapterov je až. No ale pamätám si, že keď som o tom naposledy počul, tak tých chapterov bolo tak možno 3? Jednoznačne, dámy a páni, čo teda spravíme ale, je, že sa prepneme za tohto typa za tu a troška sa tu popozeráme. Ona je tento základný level, má dokonca psychopatického vraha, ktorý vás chce zabiť a vy sa ho musíte nejak zbaviť. Väčšinou proti nemu neviete priamo bojovať, musíte sa ho zbaviť nejak nepriamo. Jo, môžete nájsť síce nejakú pušku, ale tam má tak jeden výstrel psychopatického vraha rozhodne nezabije, čiže musíte nájsť toho troška viacej a pripraviť mu pasce. Pozrieme sa sem dovnútra, The Sever Scream at Me, jo, aha, jasné, takže žumpa na mňa kričí, tento týpek sa tu obesil, má tam mušečky paráda, proste atmoška jak svinia. Hordfest, Lakeview Cabins 3, 4, 5 a 6. No počkaj, kde je potom Lakeview Cabins 1, 2, 3 a 4, 3, 2, 1. Tiež môžete takýmto spôsobom brať veci a treba si hádzať na vraha, keď chcete, ale keď poviem hodzíte takúto krabicu, tak tomu rozhodne moc nespraví. Potom môžete zobrať bezdomovca a hodiť ho po vrahovi, teda keď chcete, keď si myslíte, že to nejak pomôže. Jo. Tuto moc toho nenájdeme, Horror Fest Lakeview Cabins. Takže dámy a páni, čo teraz ideme robiť, je, že zoberieme tohoto týpka a odjebeme ho preč, palo piče. No, jednoznačne, čo teraz ideme robiť, dámy a páni, je, že sa ideme pozrieť na Lakeview Cabins 5, 6, nemáme tu nejaké, počkaj, tu je vecko, jo, do vecka môžeme ísť. Ja, môžete sa tam aj pozrieť, ale môžete tam aj ísť. Oh, shit, ty vole, tu im dobré sračky tečú. Ok, môžeme sa pozrieť, o, my sa môžeme schovať aj v hajzlíku, dobre, to je vynikajúce, to je dobré vedieť. Troška horšie sa to ovlá, o, aj vysrať sa môžeme, jo, potlač to tam, potlač, Bobby, lebo, jo, vyser sa, hovado. No, čo máme tu? Tu máme nejakú, jo, tak toto zobereme, tak toto odhodíme a keď to odhodíte, tak tam môžete nájsť v týchto skrínkach práve všelijaké takéto somarinky. Vidíte, že napríklad teraz nám vypadol odtiaľ žumpo. Žumpo žumpáč, neviem jak sa to volá, proste jednoducho prepchávať žumpových vecí. A práve s týmto prepchávačom by sme teoreticky mohli zastaviť toto. Dámy a páni, práve sa nám podarilo v tejto hre vyčistiť hajzel. Je skvelé. Tak a teraz sa na neho môžeme posadiť a vysrať sa. OK, naše noh sa tam práve do celá s... Oh shit, to otrasa celou zastranou planétou, keď tento týpek série. Wow, OK, stop it. Čo sme to zobrali? Neviem, ale myslím, že je to brok. Jo, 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 zobrali sme brok do brokovnice, paráda. Ja by som chcel najprv vyriešiť toto tu na začiatku, pretože aj toto tu na začiatku je prvý level, jo, v tomto kine, pretože ako tam bolo napísané pri tom obesenom týpkovi, tak práve v kanáloch sa schováva vrah. A práve toho vraha musíme nejak odstrániť takým spôsobom, že si to tu nejak pripravíme a potom sa ho zbavíme. OK, čo máme tu? Neviem, sme na ženských hajzlíkoch, to ma vôbec netrápi, ty vole, tento náš černoch je proste transka, takže to je jedno. Jemu je to úplne uprdele, že jo? No, jednoznačne, takže to by sme mali. A teraz ešte ideálne nájsť brokovnicu. Čo sú to tu za veci? Jo, jasné. No to moc nevidím. Viete čo, mali by sme sa asi prepnúť za... Jak sa to prepína? Jo, takto. Mali by sme sa prepnúť za tú ženskú, ktorá má tú baterku. S touto bude o mnoho jednoduchšie. Jo, tuto môžete vypiť všelijaké... všelijaké tie. Vidíte, že konzervičky a pičovinky. A popcorn treba zožrať. Môžem ísť aj sem dovnútra? Ne, nemôžem. Takže.
OK, dobre. Čiže čo teraz, dámy a páni, čo fucking teraz? Sem nemôžem ísť? Môžem z toho... Ja, ide sa pozrieť do tých kanálov, teda myslím, že tu by malo byť niekde vchod do kanálov. Jo, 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 tu máme vchod do kanálov. A viem ísť do tých kanálov? A jasné, to som odhodil baterku. To počkaj, ja ešte asi neviem ísť do tých kanálov. A počkaj, tento... aha, jasné, takže tento bezďák... Tu má brokádu. A jak sa dostanem do tých kanálov? Počkaj, že by s pášidlom? Jako počujem tam nejaké divné zvuky, ale neviem, jak sa tam dovnútra dostať. OK, sekundu, prepneme si to za... Prepneme si to za túto ženskú. Zobereme si toto. A možno, že páčidlo potrebujú na to, aby som sa do tých kanálov dostal. Počkaj, prepneme si to, počkaj, počkaj, počkaj. Spravíme to jednoducho. Prepneme si to za túto našu transku, černú. OK. A ten pôjde zobrať to páčidlo. A uvidíme, či s tým môžeme teda... Ne, to som nechcel, ja som chcel prepnúť. OK, takto. Ja s tým ovládaním sa budem musieť ešte troška naučiť narábať. Takže, zobereme. Ne, chcem ísť do kadi budky, chcem zobrať to páčidlo. OK. A ideme vypáčiť. Ideme vypáčiť ten vchod do tých kanálov, teda jestli sa nám to podarí. Tam sme už nejaké sračky predspali. Ty vole, ale ja mám len jeden brok. Ja mám len jeden brok do brokovnice, to bude problematické. Počkaj, čo môžem tuto spraviť? Hold to peak. Dovnútra nemôžem ísť. Ty vole! To je problematické. Dovnútra nemôžem ísť, takže tam nič nenájdeme. Tam je to asi zanknuté. Á, jasné, otvorili sme to, paráda. Oh shit. OK, OK, máme problém, hej, máme problém, poču. Takže, zmeníme to takto, ideme do tohto typka. Ten sem prinese brok, jo, že ten je najbližšie tomu broku, takže ten sem prinese teraz brokando. Aby náš bezďák mal nejakú tú muničku. Kde je ten brok? To je on? Jo, to je on. Takže, brácho, ty si teraz poverený super dôležitou úlohou, aby si nesol brok. Aby sme boli pripravení. Dúfam, že všetci majú nejaké zbranie, máme baterečky, máme všelijaké takéto somariny. Môžeme potom teoreticky poházať plechovky a také píčovinky. No, dobre, dobre, dobre. Takže, tu sa, hej, tu to pripravíme. Tu to kompletne pripravíme, náš geniálny plán, ako sa zbaviť toho skurvisina v kanáloch. Takže, jak to spravíme, že ty tu necháš brok a pojdeš sem dozadu, jo? Že tu budeš schovávať. Paráda. Teraz, ty budeš tu a bude svietiť, keď ten vrah náhodou pôjde. Ty budeš tu, ready, svietiť, OK? Dobre, paráda. Teraz, ty, Černoch, ty budeš tu, OK? Ty zomreš prvý. A ty ideš dole do kanálov. Oh, shit. Oh, fucking shit. Ha! To som asi nemal spraviť. To som asi nemal spraviť. Minimálne nie teraz. Tak to som po... A ono to čiže znova, ono to čiže znova, aha, jasné. Čiže... Počkaj, nie, už to nečiče, už je to posrané. Ja som to posral, toto som mohol využiť na toho vraha, kurňa. Jo, tu ho máme, vidíte ho tam? Jo, bože, pozrite, ako mu svieti hlava. Oh, fuck. Oh, fuck, už ide po nás! OK. OK, čiže, jak to s ním vieme? Chvála Bohu, ide hodne pomaly. Jo, ja nemám brok do tej brokovnice, čiže... Čiže dámy a páni, ideme hore, ideme si rýchlo pre ten brok. Odpalíme ho brokovnicou na blízko najprv, jo, jo, čer, ty tu čakaj, bro. Tak, brokovnica nabitá. HA! OK, preprieme na Čiernocha. OK, panika, hoří, fuck.
OK, čo teraz? Šeroch je mrtvý. Ne, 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 bezdomovec umre. Fucking shit. Oh. OK, hodíme po tom plechovku. Prečo tu plechovku vypil? No! Tak hodí po tom týpka. Ježišmaria. Ne, to nevychádza. To vôbec nejde podľa mojich predstav. Tu máš popcorn, ty kokos. No. Ah, I'm so fucking dead. OK, toto je zlé. Dámy a páni, myslím, že toto sa rozhodne nepodarilo. Well shit. Dobre, dáme reštart. Jak ho nalákať tam dole, pod tú sprchu? Potrebujeme ho tam nejak nalákať, ty vole. Ale ja netuším. Dobre. Ty počúvaj, ty nechaj tu brokančído. Daj to bezďákovi. OK, zober si brokančído, super, dobre. Takže máme jeden výstrel z brokančída. To je paráda. Teraz potrebujeme, aby ty s tou baterkou si sem došla ideálne. Počkaj, skúsime túto ženskú s tou baterkou poslať tam dole, že nech sa pozrie, že čo sa tam deje presne. Či tam nenájdeme nejakú možnosť, ako tú zelenú sprchu poslať na toho vraha tak, aby nezabila nás. Jo, tam je tá píča. Že vec je... Korávim, jakmile to kolečko stlačím, tak ono to prskne rovno na mňa. Shit. Neviem, že by tu bolo nejaké kolečko ešte na druhej strane, ale tu nie je nič. Takže jediný nápad, ktorý teraz mám, je... Ty budeš tu, počúvaj, ty budeš tu. Teraz táto ženská... bude tu. OK. A tento píčus bude tu, to je jedno. No počkaj, o bezďaka nemôžeme dojsť, bezďak bude troška ďalej. Takže černoch bude tu. OK. Jeden bude musieť bohužiaľ umrieť za tým, hej. Jeden bude musieť umrieť za tým, tam sa nedá nič robiť. Takže. Tak. A ty cica... pôjdeš dole. A nalákaš vraha. OK, let's go. Aha, jasné, dobre. Takže, tu máme vraha, poď sem ty hovado. Ježiš, tam je ďalší brok za vrahom! Aha. Takže bezďák je teraz úplne najdôležitejší z celého týmu, dámy a páni. Pretože on mu môže dať dve rany. OK, poď ty hovado. Tak, to už mám vymyslené, hej. Hej, to už mám vymyslené, teraz vlastne ideme sem hore. Počkáme tu. Kde je tá svinia? OK. Tak, toto sme potrebovali. Ne! Čo to? OK, ešte to stále môžeme zvládnuť, hej. Ešte to stále môžeme zvládnuť, takže, bezďak. Brokovnica, OK. OK, síce ten vrah zabil tam toho typa za, ale to není problém. Jo, ten vrah je tu, OK. OK, čiže, s bezďakom. Teraz môžeme ísť, hej, to zvládame, to ešte dáme. Číhajte na to teraz. Tak, dobre. Dali sme jednu ranu. Paráda, už je bez masky. Hej, tu som ty píča. Idiot. Teraz... kam ten debil ide? Sice všetci ostatní sú mŕtvi, ale to nám vôbec nevadí, hej. To nám vôbec nevadí, hlavne, že bezďak to prežije, hej. Tento musí prežiť proste. Tak, ideme do kanálov. Teraz na neho pustíme zelenú sprchu.
Tak ide alebo ide? No počkaj, najprv si nabijeme brokovnicu. Najprv si nabijeme brokovnicu. Kúrňa! Dúfam, že teraz nepríde. OK, dobre, paráda. Kde je ten sviňák? Hello? A už je tu. OK, come on, poď sem ty hovado, dobre. Dobre, ten brok si necháme až na poslednú chvíľu, čiže do sem. Počkáme si na neho. Už je tu. OK. Teraz to musí výjsť. Oh yes. Spustíme na neho túto kyselinovú sprchu. Come on. Tri, dva, jedna. Teraz. Yes! Je po ňom? Game over! You and your friends are dead! Dobr... No! Ne, ja som ho mal streliť troška skore a nie z takej blízky a zabil by som ho! On chcípol, lenže ja mám game over, pretože všetci moji chcípli! Fucking bullshit! Už je tu, OK, už ide. To dáme, hej. A toto je len prvý chapter, dámy a páni, tie ostatné sú potom o mnoho zložitejšie, mám taký pocit. Toto je úplne ten najzákladnejší základ. Takže to potom ďalej začne byť ešte o niečo horšie. OK, už je tu. Dobre. Takže, sem si dáme brokádu. Tak. Ide sa na to. Tak, a sme ready, hej. Ne! Prečo som taký kokot? Prečo som taký debil? Oh, my fucking god, mate. OK, dámy a páni, pokus číslo fucking 3. Takže, jednu ranu sme už dali a vyzerá to tak, že aktuálne táto zbraň má docela veľký dosah, čiže ja fakt nemusím strieľať z totálneho blízka. Keď ide za nami ten vrah, alebo čo? Počkaj, ja nemôžem čakať, než ide za nami. Ja musím ísť najprv pre ten zasraný brok, pretože inak sme docela v prdeli, hej. Že on sa potom objaví na kraji obrazovky a nestihneme na neho dať kyselinu. Takže rýchlo pre brok. Come on, dúfam, že sa tu neobjaví teraz. Pičo, nech sa tu neobjaví! Všetci sú mŕtvi. Už je tu, OK. Teraz to už nesmiem posrať, nesmiem sa k nemu priblížiť, pretože on vybuchne v kyselinu, jo? A vždycky keď... Ty vole. OK. Dobre. Teraz to už musí ísť. Nepribližovať sa k nemu, ty retard, OK? Nepribližovať sa k nemu. Takže. Teraz. Tak. A odtiaľ toho odstrelíme. Je po ňom! Dámy a páni, my sme dali prvý chapter! Sice všetci ostatní sú totálne mŕtvi, rozsekaní na kusy, všade krv a všade sú ľudské končatiny a maso. Ale tuto náš bezďák z kanadský drevorúbač to prežil a to je najhlavnejšie, dámy a páni, to je kurňa fix najhlavnejšie. Jednoznačne, jestli sa vám náhodou táto hra páči, jestli chcete vidieť ďalšie diely z tejto hry, tak máme tu viac dielov. Máme tu Lakeview Cabin 3, máme tu Lakeview Cabin 4, 5 a 6. Máme tu ešte ďalšie 4 levely, ktoré sú ale o dosť ťažšie než tento jeden. Toto bol úplný základ, toto bolo úplne easy a trvalo mi to pol hodinu, bude to zostrihanie tak na 20 minút. Ale job, bol to čistý prúser. Dámy a páni, jednoznačne, jestli sa vám toto videjko páčilo, like, páči sa mi, odber, čeknite Facebook a uvidíme sa v tom ďalšom. Majte sa.